Čaute motorradiaci, vítajte pri mini testiku Honda CB500X 2021. Minitestiku preto, lebo CB500X má pre tento rok iba málo zmien, je to splňa normu Euro 5 a má nové farby, to je v podstate všetko. Ako všetci vieme, patrí do modelového radu CB500, kam patrí aj 500F, čo je naháč, a potom CBR 500R, čo je normálne plnokapotovaný supersport, by sa dalo povedať. A všetky tieto modely majú spoločné to, že ich môžeš riadiť aj s vodičákom A2, to znamená, že majú všetky 35 kW. Dosahuje ho pri 8600 otáčkach, čo znamená, že ten motor je naozaj trošku vysoko otáčkový. Na takéto endurko sme zvyknutí mať také jednobuchy alebo L-kové dvojvalce alebo niečo také, ale zase to sa ti oplatí vtedy, keď ideš robiť nejakú turistiku so spolujazdcom aj s batožinou, vtedy tie dva válce naozaj veľmi pekne potiahnú. Je to radový motor teda. No a keďže hovoríme o výkone do vodičaku A2, to znamená, že má 35 kW, ten sa ani neznížil, ani nezvýšil, samozrejme by to bolo kontraproduktívne, takže zostal naozaj tých 35 kW pri 8600 otáčkach a krúťak je tam 43 Nm pri 6500. Všetky CB500-ky zaujímu dobrou spotrebou, naozaj oni majú 3,5 litra spotrebu na 100 km, čo je úplne, že pri tých cenách, za ktoré sa predávajú, tak to je niečo ako, o takom niečom sme my mohli snívať, keď sme len začínali. Pričom nádrž má 17,7 litra, takže pri takejto spotrebe to dokáže dávať naozaj veľmi slušný dojazd. 500XK, ako aj ostatné 500-ky, má obyčajnú vidlu vpredu, je to 41 mm, nie je ani USD-čková, ale dá sa tam nastaviť predpätie, rovnako ako na zadnom tlmiči. Sedlo je vo výške 830 mm, čo už je naozaj pre povedzme takých jazdcov, ktorí sú vyšší. Môžu byť začiatočníci, ale mali by byť vyšší. F-ka bola vždy vhodnejšia pre povedzme baby alebo začiatočníkov, ktorí nedočiahnu až tak pohodlne na zem. A 500-ka F-ka sa aj vždy lepšie predávala ako naháč a samozrejme aj s nižšou cenou. Vždy sa je na Slovensku predalo viac ako X-iek. Inak tu máme kompletné LED osvetlenie, tak ako už je to u Hondy zvykom. Všetko vrátane blinkrov, veľmi pekne to vyzerá a veľmi dobre X-ka svieti. Má LCD-čkovú prístrojovku, takú aká je teraz napríklad aj na CB650R. A tej sme vyčítali, že sa veľmi odráža a naozaj sa odráža aj tu. Je to trošku nepríjemné. Možno X-ka trošku benefituje z toho, že tá prístrojka je položená trošku vyššie a je naklonená viac na jazdca. To znamená, že nie je to až také markantné, ale naozaj stále by tá čitateľnosť mohla byť o niečo lepšia. A to je zároveň asi aj jediné také negatívum na tejto motorke. Inak veľmi, veľmi sa mi páči, ako funguje prevodovka na tejto motorke. Je to až učebnicovo zvládnutá prevodovka. Nikdy vás nezradí, určite. To som si takmer istý. Lahúčko tam ide jednotka, lahúčko sa tie kvalty prehadzujú, žiadne falošné neutrály a perfektne potiahne ten motor. Ďakujeme slovenskej Honde, že nám CB500X požičala, že sme si mohli na nej tak dobre zajazdiť a zaspomínať si na staré dobré časy. A ďakujem aj vám, že ste si pozreli toto videjko, môžete ho olajkovať. A prosím, aj si nás subscribnite, kliknite aj na ten zvonček, aby vám neuniklo žiadne ďalšie videjko. Ešte raz ďakujem a vidíme sa. Čaute.